Archeologické nálezy potvrdzujú, že územie stredného Spiša, na ktorom leží Spišská Nová Ves, bolo už v dobe Veľkomoravskej ríše osídlené slovanským obyvateľstvom. Ich osada sa rozprestierala na území od hospodárskeho dvora Spišstavu až do úrovne parku na námestí. Rozľahlé námestie má šošovkovitý tvar a svojou dĺžkou patrí k najdlhším v Európe. Klasicistická budova radnice je v súčasnosti sídlom primátora mesta. Kostol na nebovzatia Panny Márie z 13. storočia má najvyššiu 87 metrov vysokú väžu na Slovensku, ktorá je sprístupnená pre návštevníkov. Veľmi navštevované je múzeum Spiša, ktoré sídli v provinčnom dome, v minulosti využívané ako radnica. Bohatú zbierku umeleckých diel a množstvo výstav ponúka galéria umelcov Spiša, nachádzajúca sa v jednom z mešťanských domov na námestí. Píši sa zbierkou približujúcou život v minulosti v tomto regióne. Mesto je každoročne centrom mnohých významných nadregionálnych kultúrno-spoločenských podujatí, ako strunobranie, muzika nobilis, divertimento musicale, trh ľudových remesiel či spišský trh. Letné promenádne koncerty sa konajú počas celého letného obdobia vždy v nedeľu na námestí. Obyvatelia mesta i návštevníci si môžu vybrať z bohatej ponuky športových zariadení. V meste sa nachádza letné kúpalisko, športová hala, krytá plaváreň, kolkáreň, fitness centrum a sauna. Zimný štadión s veľkou a malou ľadovou plochou, jazdecký areál, tenisové kurty, lyžiarske stredisko Rittenberg a v bezprostrednej blízkosti i squash centrum. Turista si môže vybrať, tunajší kraj ponúka nenáročné, ale i adrenalínové turistické pochody nádhernými roklinami, výlety do okolia, ktoré je plné vzácnych kultúrno-historických pamiatok Spiša, zapísaných v zozname UNESCO.